čaute. Ľudia, moje drahí Mariňáke, ja som v ďalšom videu. Takže počkajte, ja sa zamknem. Som doma, lebo som chorý. Chorý, proste chorý. Kapne chorý. No. Teraz tu máme basketbal. Zo série online. Ideme na to. Dáme si, čo si dáme. Ešte dáme tohto. Chicago. Tak, dneska to budeme mať bez hudby, aby to tak nehučalo v minulom videu. Troška to laguje, ak vidíte lagy, tak prepáčte mi za 3 points a potom si to dáme na easy, ak stihnem. Musíte byť čas vidieť to video a nemám čas. Môžete mi potom no počkajte, tak to si dáme niečo iné. Dáme si to na easy. Cool game. Continue game. Ne, my nechceme continue game. Ne. Čo dáme si toto. Tak, menu. People game. Zase na hôru. A dáme si easy. Ale to sa proste nedá. Keby sa to dalo dať na normálne deň, hovorím. Ale však ja som hlava, tak nie je tak. A to na easy, ja nedávam. Možno si dáme 2, možno si dáme 3. Oj. Tí, čo mi písali, že kto by chcel so mnou natáčať, musí mať dobrý mikrofón. Lebo to proste nie, že chcem s tebou natáčať, to proste nejde. Musíš mať dobrý mikrofón, musíš mať okolo viac než 8 rokov. Dá to tak, aby bol taký nábor. No, nie taký nábor. Nábory už boli, ale nábor je teraz. Tí, čo píšete, dobre, potom odpovedajte na komentáre. Ja vám odpoviem, ale si tam musím všimnúť, ten tam zvočík, kde chore. Ja prehrávam. Čo? Mne to nejde, proste mne to nejde. Ja mám strašne lagy. A na to čo? Cez bandika? Sakra. No poď, dám ešte jeden. Ne, ja som to dal späť. Padina, si. Aha. Opäť 14. No však čo? 14. Ja som tam a ideme ďalej. Ideme si to černochom. Aha, veď, kúkajte, jak sa mi probúralo. Haha, ty černoško, ty si zavranený. Čo som robil? A to sa proste nedá už aký som bol. Keď bol Číňan, by som sa tešil. Čo mám? Ty dve džigdy hore. Tí dve, čo tam mali expoje tak holí. Ne. Poď. Ne. Jaj, to je také. Také.
bude 5 minútové. Tak nejako 10 minút. Dobre, tak toto bylo všetko z dnešného videa a ja pozdravujem všetkých, čo to budú kúkať, tak čaute.